Našťastie táto rozpráva to celé vyriešila. Úžasne hrajúca Tomljanovič. Aj keď so šťastím dvakrát cez pásku, aspoň vidíme, akú hranu ona hrá. Veľké riziko na seba berie. Nás 40 a set boli pre Tomljanovič. Setlo číslo 2. Pri setbole súperky zarazu a opäť vyťahuje dropshot. Prakticky to zatiaľ v zápase ešte nevyšlo. Zvláštne rozhodnutie, ale Ajla Tomljanovič dostáva duel do tretieho setu. Myslím, že sa to aj dalo očakávať. Identický čas, 46 minút, prvý aj druhý set. A ten druhý vyhráva Ajla Tomljanovič 6-3. Takže ideme bojovať v rozhodujúcom treťom sete. Ale pochvala pre Austrálčanku, naozaj prišlo zlepšenie sa. Možno do istej miery zarazu vyrušilo aj to nešťastné rozhodnutie alebo ten sporný verdikt rozhodcu, kedy ona bojovala o to, aby sa loptička opakovala. Z empiru prišla zamietavá odpoveď, že ten bod bol prisúdený i hneď Tomljanovič. Kto vie, či aj toto trošku zarazu ani rozhodilo, lebo prišiel potom taký slabší úsek zápasu v jej podaní. Toto sú čísla druhého dejstva. V každom prípade vidíme, že Tomljanovič vo viacerých ukazovateľoch lepšou hráčkou a tak zaslúžene tretí set na svete. Poďme na to. Začíname rozhodujúci set medzi Ajlou Tomljanovič a Renatou Zarazulat. Pripomínam, že vzájomná zápasová bilancia je 2-2.
Tesný aut! Extrémne dlhá prestrelka na začiatku tretieho setu s drobným autom. Nádhera Renata Zarazua s fenomenálnym odhadom, predvídaním a samozrejme defenzívou. Opäť extrémne ťažká výmena a aj druhú. Takto na začiatku tretieho setu vyhráva Mexičan. Napriek tomu prichádza game ball pre Tomľanov. Perfektné, zápas nám krásne graduje v treťom sete. A vzhľadom na to, že sa tento duel naťahuje, my v Kanál Plus Sport máme pochopiteľne radosť, pretože to znamená, že zápas, na ktorý sa najviac dnes v noci, alebo teda už lepšie povedané ráno, tešíme. A to je vystúpenie Lindrinovskej proti Lulu Sam v repríze minuloročného finále tu v Monterey. Tak to sa nám posúva na priateľnú hodinu, kedy si už verím viacerí z vás aj privstanú.
Napriek tým ťažkým, dlhým výmenám, ktoré Tomljanovič stratila, zostala maximálne koncentrovaná, ponorená do zápasu a nerozhodilo ju to a klobúk dole pred ňou, aký výkon od druhého setu vo všeobecnosti podá. Nebojí sa ísť cez dlhšiu výmenu. Akoby cíti len, že zrazu aj jej nemá dať niečím ublížiť, že tú výmenu nezrýchli, nesnaží sa útočiť, že je to fakt iba o Austrálčanke a ako náhle sa bude sústrediť na svoj výkon, hrať kvalitne, aj cez tie dlhé výmeny, tak by to nemal byť problém pre túto držiteľku voľnej karty. No a zrazu to začína trošičku utekať. Už dlho nezažila zrazu akýsi pozitívny moment. Ešte 2 break boli pre Tomljanovič. Teraz prichádza ten pozitívnejší moment pre Zarazu, ale stále tu visí ešte jeden breakball. Stále príležitosť pre Austrálčan. Perfektná Tomljanovič, trpezlivá. Priznám sa, že v určitých okamihoch ju až nespoznávam, aký zrelý, dobrý výkon ponúka Austrálčanka. Ak by sme si odmysleli prvý stratený set, je to veľmi, veľmi dobrý výkon. Aj by Tomljanovič.
Úplná krasojazda zatiaľ s servisným Tomljanovič. A nie len týmto pochopiteľne, to už sa vraciam aj späť k tým predchádzajúcim. Wow! Vydržali teraz omnoho viac, alebo teda mimoriadne dlhú výmenu v porovnaní s tými všetkými predchádzajúcimi. Možno 3-4 takéto dlhé výmeny v celom doterajšom priebehu. Zarazu potrebuje tento game, potrebuje sa čím si chytiť. Ako náhle je Tomljanovič odskočí už na 3-0 v rozhodujúcom sete, pritom ako momentálne Austrálčanka hrá dobre, to bude mať fakt ťažké. Skvelý servis a v zápäti backhand, nádhera. Opätovný gameball. Zarazu a nie zlomiť Tomljanovič a naskočiť na bord. Čím si sa chytíte? 0-3. Wow. A to vyhrávala 3-2 v druhom sete. A od toho momentu Ajla Tomljanovič zapla na akýsi iný rýchlostný prevodový stupeň a hrá ako z partesu. A ospravedlňujem sa, je to teda dokopy 5. získaný deň za sebou pre Tomljanovič, pretože tá vyhrávala 4-2 v druhom sete. Trošku som ukrivdil. Renáte zarazu. A v každom prípade
na tom samotnom konštatovaní sa nič nemení. Potrebuje pridať, potrebuje sa čím si chytiť, ale no tie darčeky, ktoré dostávala v celom prvom sete už neprichádzajú. Musí sa o to pričiniť sama, ale Tomljanovič sa výborne hýbe. Aj keď sa jej podarí zarazu a trošku rozhýbať súperku, Tomljanovič na to dobre reaguje. To som dnes ešte nespomínal, ale páči sa mi, ako hrá v pohybe. Ako vie zmeniť tú výmenu z krosu, ísť do čiary. Jeden z najlepších výkonov, aké som za dlhú dobu od Tomljanoviča videl. Počujeme to aj od divákov na tribúnach, snažia sa ju povzbudiť. Už sa to začína na ňu sypať. Pekná výmena. Ďalší challenge. Vyzeralo to byť tesnejšie, ako sa napokon ukázalo. Tak tá bojovnosť tu musí byť to odhodlanie, to, že sa nevzdáva ani za takéhoto stavu. Ešte raz pripomínam, Tomljanovič získala 5 gemov za sebou, zarazu a to potrebuje pretrhnúť. Určite si to želá aj jej tatino. Je to tu! Konečne Mexičanka s tým pozitívnym impulzom, ktorý dlho nechodil, ale prichádza teraz po takmer pol hodine hry v treťom sete. Aká bude odpoveď Tomljanovič?
zatiaľ znamenitá. Čistá hra to nebude. Suverénna jazda servis gameom od Tomljanovič. Ja som sa tu pred malou chvíľou naozaj pýtal, aká bude jej reakcia na ubojovaný, dobrý game a výkon Renaty Zarazuji. Jednoznačná odpoveď, bez zaváhania. No tá jedna dvojchyba OK, ale je v dobrej forme, v takom tom správnom rytme, v takej tej svojej zóne, tunelové videnie, ako zvyknú hovoriť moji americkí kolegovia. Priznám sa, že takýto vyrovnaný, kvalitný výkon som od Tomljanovič snáď možno ani nevidel. A to nechcem povedať, že Zarazová hra nejaký príšerný zápas. To nie, ona hrá taký ten svoj štandard. No ale od druhého setu nemá nárok. V tom prvom sete urobilo škrt cez rozpočet Tomljanovič 19 nevynutených chýb. V druhom sa veľmi výrazne nezlepšila, tam urobila 17. Teraz je to už lepšie, teraz iba sa zatiaľ. Kľúčové lopty zvláda úspešnosť vo výmenách po prvom podaní Tomljanovič 70%. Zatiaľ je to veľmi dobré.
Zarazová to ešte skúša, ale na Slovensku máme krásne príslovie, topiaci sa slamky chytá, toto mi to pripomína. Jasný aut, ale chápem za týchto okolností. A zahadzuje takúto príležitosť zarazu a ťažká výmena už možno aj nevládala v koncovke. Náročný drive volley. Tomljanovič veľmi drzo aj v takomto vypätom stave za stavu 30-30 sa nebojí a siahne po dropshote. Nie nevídaná vec, ale teraz je tá odvaha priniesla breakball. Ten úsmev u Tomljanovič asi čo si naznačoval, cítila, že to asi naozaj bolo leso. Nevzdáva to, ešte to nevzdáva, prišiel pokyn aj od otca, aj od svojho trénera. Aj za takéhoto stavu sa to dá otočiť. A nikdy neviete u Tomljanovič, kedy to prestane fungovať, kedy sa ten stroj zastaví. Presne v taký okamih teraz Zarazová dúfa. Dáva si šancu ešte na obrat. Zničené na flašky. Áno, navyše Tomljanovič je schopná zahrať tu jednu, dve, dvojchyby do demu. Prisahám, že som to nechcel privolať.
Priatelia, zápas nám krásne vrcholí a zarazu asi počkala na príležitosť a v tejto chvíli prichádza. Dlhá výmena. Poctivý tenis. Nikto neuhne, nikto si nič neuľahčí. Rozhodne to zarazu a teraz neuľahčí Tomljanovič. A naopak. Dva break boli pre domácu hráčku na 3-4. Fantastické. Tomljanovič je dnes mimoriadne silná. Napriek chybám, napriek nevinutým chybám, ktoré stále produkuje, vie sa z toho oklepať. Tesne vedľa. Forehand počiare Tomljanovič nevychádza. Priestor tam bol. Všetko ideálne pripravené, už to len trafiť. To len dávam do obrovských úvodov. Zarazu asi predsa len berie servis súperky, znižuje na 3-4 a všetci domáci priaznivci sa z toho radujú. Áno, je to veľký úspech pre Zarazu, že sa vracia späť do boja o víťazstvo, ale jej servis to nie je rybakia. Tomljanovič teraz spokojne môže reagovať a returnuje dobre počas celého zápasu. Nemyslím si, že je pre ňu nejaký dôvod na paniku. Áno, strátila ten jeden vybudovaný, vypracovaný break, ale stále je vo vedení.
Perfektné, perfektné. Naozaj si tento zápas užívam a predovšetkým teraz v treťom sete. Je to naozaj skvelá prestrelka o každý jeden 15. Už ide do tuhého. Toto bude určite Tomlanovič mrzieť. Skvelé. Perfektné. Škrt cez rozpočet. Už sa zdalo, že to zrazu a strháva celé to obecenstvo, celé to publikum na svoju stranu, že sa väzie na akejsi vlne. A zrazu Tomljanovič z breakballu na 5-3. Kvalitný servis. Breakball je preč.
doškať. Veľakrát som to dnes otváral, túto tému. Zrazu a často príliš krátke údery na Tomljanoviča. Teraz to trafila dokonale. Parádna tenisová dráma v Mexiku. Zarazua bojuje, ako to len ide. Pozerám sa na štatistiku trojsetových zápasov jednej aj druhej hráčky v tejto sezóne. Ajla Tomljanovič, pozitívna bilancia trojsetiakov. 9 víťazných, 7 prehraných. Na druhej strane Renata Zarazua vysoko negatívna, iba 3-krát takýchto duel vyhrala. Naopak má 10 prehier. Snad nemá žiadne nervy. Na konci dlhého, urputného, vyklojovaného gemu Zarazua si dáva šancu vyhrať. Zrovnáva na 4-4 a teraz je všetko otvorené a dokonca. Vzhľadom na ten povolený doping z tribún, možno je na tom predsa len o čosi lepšie táto dáma. Obrovské odhodlanie a nezlomnosť u Zarazu.
0,40. Pozrite sa na výraz tváre otca. Ajle Tomljanovič. Veľmi podobne to prežíva aj druhý tatino. Prichádza ďalšia rýchla chyba, to čo prakticky set a pol Tomljanovič nerobila. Išla cez 5-6 úderov vo výmene, teraz kází zase prvý, druhý. To sú rýchle, lacné 15 pre Zarazua, ktorá otáča vývoj tretieho setu a možno i celého zápasu. Päť gemov vyhrala na rozhraní druhého a tretieho setu za sebou Ajla Tomljanovič. Zarazua prehrávala v treťom sete 1-4, ale naopak je to nepoložilo a vyhráva sama štvrtú hru za sebou. Má sa vedenia 5-4 a o malú chvíľu pôjde podávať na víťazstvo a postup do semifinále, do ďalšieho kola. Kde sa stala chyba, ako by sa pýtala Ajla Tomljanovič. Po 10. hodine večer, krásne vyvrcholenie dnešného programu na čele s zápasom, kde majú domáci fanúšikovia svoju hráčku, ale pochopiteľne my sa tešíme aj z toho dôvodu, že teda tým, že sa tento duel natiahol, zápas Lindy Noskovej proti Lulusan sa posúva na pre nás, Európanov, príjemnejší čas. Po skončení tohoto duelu budeme sledovať reprízu minuloročného finále a držať palce Linde Noskovej. Ale ešte predtým sa musí skončiť tento zápas. No a kedy to bude? To zatiaľ netušíme, ale možno už po následujúcom téme. Mimoriadne odvážny ľudia za daného stavu, v danom kontexte duelu, že sa to celé akoby od Tomljanovič odklonilo, ona opäť vymeria a zahra takýto iné. Naopak
obrovská pomoc. Zarazu asi pomáha priamym bodom zo servisu, čo nebýva úplne samozrejmá vec tejto nevysokej Mexičanky. Možno pokazený return Tomljanovič. Ešte si to necháme preveriť. Dnes sme videli pomerne veľa tých čiarových rozhodcov, ale teraz to videli správne, takže je to tu. 5-4 v treťom sete, 40-15. Renata Zarazúa môže vyhrať druhý zápas na domácom podniku v Monterrey. Ďalší nevydarený dropshot a ďalší matchball. Nečudujem sa, že sa Tatino Zarazui už trošku potí z toho stavu. Zase pokus o stopbal. A opäť neúspešne. Dva odvrátené matchbally. Tomljanovič sa dostáva na zhodu. Zase druhý Tatino. Prichádza tretia šanca ukončiť zápas. Nádhera. Ani 3 matchbally zarazu nestačí. Ajajaj, teraz ešte v takomto vypätom stave chybička od rozhodcov. Zase ďalšia. Naozaj dnes ich bolo požehnane. V zápäti však rýchla oprava z Empireu. Zarazúa to skúša. Ale márne, takže sa výmena opakuje. Po sérii matchballov breakball pre Austrálčanov.
chvíli Tomljanovič dokonca vyrovnáva na 5-5. 3 match boli mala Zarazua. 2 zahodila pomerne výrazne pokazenými stopami, ktoré jej teda absolútne nevyšli. A raz predviedla veľmi kvalitný útok Tomljanovič. Dlhšia výmena, pripravený útok, pekne sa posúvala hĺbšie do kurtu. Zahrala tam úžasný drive volley. Ide do tuhého. Pripomínam, že ich prvý vzájomný súboj v Bogote na Antute rozhodoval tiebreak tretieho setu. Opäť si počkáme až na challenge, ale bolo to definitívny out. Zarazová teda už nemá možnosť preveriť si verdikt rozhodcov. Vyčerpala všetky 3 challenge. A myslím, že teraz by si to rada zobrala znovu, ale už tu možnosť nemá. Eso Tomljanovič. Gamble na 6-5. Zase dvojchyba. Trinásta dvojchyba v zápase pre Tomljanovič. Zarazová ich má 7. Pardon, Zarazová ich má
Jednu jedinú zatiaľ. Bude mať ďalšiu príležitosť. Renata Zarazová už má istotu tiebreaku, ale pochopiteľne za týchto okolností do skrátenej hry ísť nechce. Ale čo sme zase videli? Zdalo sa, že Tomljanovič je z najhoršieho von. Odvrátila 3 matchboly, pomohla na servise. Dobre rozohraný deň, ale prišla ďalšia dvojchyba, už 13. A v zápäti ďalšia rýchla nevinútená chyba. A opäť je o kúsok bližšie táto dáma. Snáď sa poučí z toho, čo už mu k dispozícii mala. 3 matchboly pripomínam. Pri jednom zahrala výborne jej superka, tam sa nedalo robiť nič, ale tie 2 stolpály doteraz nad tým krutým hlavou. Čo tým chcel básnik Žíci? Čo tým chcela povedať? V tom prípade to nezafungovalo, nezaklaplo to, no a preto sa stále ďalej hrá. Stopály samé o sebe nie sú problém, aby som to vysvetlil, tú moju kritiku. Nechcem to zľahčovať, nechcem znevažovať Zarazua, ale hovorím tu na základe toho, čo sledujeme prakticky počas celého zápasu, že ani raz jej to nevyšlo za 2,5 hodiny a ona sa to rozhodla hrať raz a aj druhýkrát pri svojom matchbole. To je pre mňa to prekvapujúce. Uvidíme, či sa dopracuje k ďalšiemu matchbolu. Má na to ideálnu príležitosť. Začína zase na podaní. Nespanikárila, napokon to uhrala na sieti Tomljanovič, aj keď tá páska tam zahrala na nervy. Zabudnite na všetky štatistiky. Toto už je čistý boj. Už je to naozaj tá pravá tenisová bitka. Kto viac znesie, kto dlhšie vydrží. Zarazu asi pomáha podaním. Zase je blízko. 2:15 od víťazstva. Tá má nervy zo železa. A otec sa už na to nemôže pozerať. Zrejme je to tak. Otec Radko už musel ísť preč.
Neuveriteľné. Ajla Tomljanovič zase v tom najlepšom možnom znení, v tej najlepšej možnej verzii. Ako nič. Úplne v pohode. Austrálčanka s breakballom na prahu tiebreak. Je to tu. Matchball číslo 4 pre domácu hráčku. Štyri matchbally. 4 nevyužité matchbally, 3-krát pre nich zahrala stopa. Aj keď tento bol o poznanie kvalitnejší, lepší, pretiahla si súperku na sieť, ale nezožitkovala. Veľmi nie je z toho hlásený out. Ako pristúpiť k 5. matchballu? Ani 5 nestačí. Tesne vedľa! Excelentná výmena, predovšetkým od Tomljanovič. Niekoľko mimoriadne riskantných úderov po lajne, ale za každým to tam narvala a trafila. Publiku sa nepáči ten verdikt. No hlásený out, ale bolo to mimo. Tu vidíme jasne potvrdené. Takže po sérii matchballov breakball pre Austrálčanku a opäť sme na prahu tiebreak. Tak ako v Bogote 2018, aj teraz v Monterey 2025 rozhodne o víťazke zápasu medzi Tomljanovič a Zarazua skrátená hra tretieho setu.
2 hodiny 56 minút trvajúci zápas a my stále nepoznáme víťazku. Linda sa k svojmu opakovanému finále proti Lulu San dostane teda poriadne neskôr večer. Verím, že vy budete pri televíznych obrazovkách v spoločnosti Kanál Plus Sport, ale ešte predtým je ten mimoriadny tiebreak medzi Tomljanovič a Zarazúa. Poďme na to. Len to tak zahučalo na tribúne. Áno, aj toto bolo pridlhé. A tým, že sme už v tiebreaku, dostáva Zarazová opäť možnosť jedného challenge, ktorý nevyužíva, ale je to out. Tomljanovič i hneď po zahraní toho forehandu vedela, že to je mimo. Zostala tam stáť. Cítila, že to netrafila dobre. To bolo naozaj tlačené, kostrbaté, ale najdôležitejšie zo všetkého, že Tomljanovič to nejako prepasírovala na druhú stranu a navyše dvojdopad, tým, že Zarazová bola výrazne vzadu za základnou lineou. 4-1. Ale 4-1 vyhrávala Tomljanovič aj v tomto sete a pozrite sa, aká je z toho dráma.
pomaličky od víťazstva devierajú, Tomljanovič. Ja si to len pomaličky zosumarizovávam, zrekapitulovávam, pretože Renata Zarazová ešte pred malou chvíľou všetko to vyzeralo z jej pohľadu ideálne. Obrad z 1-4 na 5-4, podávala za stavu 5-4, podávala za stavu 6-5, mala k dispozícii 5 matchballov. Stále sa hrá a momentálne je 2/15 od víťazstva táto dáma. Pre Tomljanovič a prvé matchbally pre Austrálčanku. Stíchlo aj mexické publikum. Úplne pochopiteľné. Ajla Tomljanovič vyhráva mimoriadne ťažký zápas s Renatou Zarazovou, s domácou hráčkou, ktorá stratila vyhraný duel, poviem to takto. Tomljanovič vyhráva 4-6, 6-3, 7-6 a predovšetkým za 5 odvrátenými matchballmi. Neuveriteľná dráma. Veľmi vyrovnaný zápas, tak ako v Bogote 2018, aj teraz v Monterey rozhodol teda súboj medzi týmito dvoma hráčkami až tiebreak tretieho setu a tu je spokojnejší Tatino Radko. Jak to, že vypadají tak skvěle? Vypadat dobře dá práci. Pot, krev a slzy. Jo, už jsem si zvykl. Tom Hardy, Shia LaBeouf, Guy Pearce, Colin Farrell, Jessica Chastain, Gary Oldman, Emily Blunt, Bruce Willis. Zavolejte doktora. Každý pátek od 20:05 na Kanál Plus Action.
stres a nároky, které provázejí profisportovce s výjimkami po celou jejich kariéru. Každý se s tím vyrovnává po svém a jednoduchý recept na to, jak si podobné věci nepustit příliš k tělu, neexistuje. Určite som to nezvládala v tom, že som si aj všetko tak pripúšťala, aj tie negatívne komenty a aj tak, ako by som sa chcela všetkým zavďačiť. Ja sama som